Zaujíma ťa, ako by môj muž okomentoval moje Get Ready With Me? Mňa áno, takže si zapni zvuk, pretože ja striham a on komentuje. No, takže čaute, bol som donútený, aby som to toho komentoval. Nestíham, ale určite je tu nejaký krémik pod oči. Aj keď neviem na čo. To oranžové som ani nestihol. To fialové tiež nie, ale ešte tam dala niečo ďalšie. Netuším. Viem, že sú tu nejaké pásky, lebo som si pozrel video dopredu. Tie pásky sú asi, aby držali oči pokope, neviem. Dobre, tu už je farba. Prvá asi, že? Aha. Miracle. No, ďalší krémik, ale už hnedý. Udupeme to, áno. Ďalšia farba, niečo svetlejšie, áno. Zosvetli to. A zase hnedá. Zase nejaká tmavá. Zase niečo ružové. Netuším, o čo tu ide, ale je to nejaký make-up. So štecom, okej. Sprej, voda, lesk, asi lesk, že? Do ďalší lesk na pery, okej. Niečo čierne, aha. Tak to je asi všetko.